Keď sa môže mačka zježiť, môže sa ježko zmačkať? To sú presne tie otázky, kedy... Ja, alebo aký je rozdiel medzi ježkom a ježicou? Ježko má o jeden pichľač viacej. Veľký pichľačik. Ale keď si sadnete na ježka, každý rieši len svoj zadok. Ale ako dopadol chudák ježko, to nikoho nezaujíma.